Rimavská sobota 18.6.2014. Čaká nás koncert na hlavnom námestí, špeciálny koncert zo Oldies Party, ktorého tohto koncertu budú účastní aj Erik Aresta a Laco Dulovič, tak to bude taká naozaj špeciálna zostava. Tak samozrejme srdečne všetkých pozývame dnes. No a už beží aj upútavka, keď to máme tak nazvať v Mestskom rozhlase, to je podarené.